zbrane prišli nečakane, nepýtaj sa, čo sa stane. Ľahké devy v noci nie sú nikdy samé a pritom bez pomoci. Dobrovoľné feny, suky sú otroci, volajú ťa oci, je im jedno, či ste vzorní muži a po tisíci raz. Vás čas, teraz, sledujúci vás. Dajú ako ja, zatiaľ som nič nepočul, zdali sa nimi bez boja. Toto tu je hazard, ja som horúca karta, ľudia utekajú o život, keď kričíme Sparta. Toľko vecí, čo sa denne dozviem o sebe, že už fakt pochybujem o tom, či to ľuďom nejebe. Že či sú normálni, kontujú sa všade, až sa bojím chodiť do kúpeľky, sledujú ma zvane. V dnešnej dobe tebe chýba bezprostredná retorika, ktorej hlavou kývaš. Nechcem ťa mať na očach, keď na koncertoch zývaš. Fakerov si schovaj, veľmi dobre viem, kde bývaš. Deň je o tom istom, všetko vidím hmly, 100 000 listov, ktoré vypíšem, keď sadnem si pri spolu. S flaškou v ruke hľadám si svoj priestor, svoj. Dnes sú tu so mnou tí, čo to cítia, bratia aj sestry, moja família. Ukážme ostatným, ako sa milia, veď čo je viac cenné ako família. Takže to bude hustá noc a zajtra zistíme, koľko z nás ustál. Cítim v kostiach, že to bude hustá noc a zajtra zistíme. Nás je životný štýl, čo sme spravili pre ním, to nikdy nepochopí. To je splnený sen, z ktorého nezlobudí ani jedného z nás. My ďalej neseme kríž. 16 projektilov nachystaných v zásobníku, na každého falošného degeša do beatu. Zranicu mám sítu, len nech pekne prídu, ukážem im siloslevaky voň.